Moje meno je Richard Ostrochovský a vítam vás na našej prednáške o kanálii a o našom pokuse o rekonštrukciu toho, čo sa udialo v jednom starom dome predtým, než sme v ňom začali bývať. Pre uvedenie do problematiky premietneme upútavku ku krátkemu filmu, ktorý je výstupom nášho pokusu o spomínanú rekonštrukciu. Open for business. A haunted house on a damned hill. Experiments of science and occultism. Led by two comrades and housemates. Without knowing what is waiting under the basement of their house. Canalian Demon. Touching it will just make your life even worse. Trust me, leave that thing alone. Canalian Demon. The cursed breath of radon, a radioactive silent killer, seeps from the soil of these lands. It is a poison that does more than rot lungs with cancer. It dredges up what sleeps beneath. Something older, hungrier. Dark forces we do not yet comprehend. Forces best left unnamed. Ancient, alien. Something that should have stayed buried. And when the heavy sky hangs low like a burial shroud, they rise strongest. And then the Geiger counters frenetically scream their decayed chants. Especially when the storm's eye opens. Toľko predbežná ochutnávka. Teraz sa však vrátim k vysvetleniu, ako sa to celé začalo a čo všeličo k tomu viedlo. Na začiatku leta 2024 som sa nasťahoval k môjmu bratovi Borisovi do starobilého sídla na svahu nad Dunajom. Toho času som pracovne pôsobil v IT a pracoval som z domu, avšak po mojom presťahovaní som pocítil silné volanie zmeniť to. Ako by ma začala viesť akási neviditeľná ruka. Dal som výpoveď zo zamestnania a začal som špekulovať, čo budem robiť namiesto toho. Od mojich mladistvejších čias som mal rád tajomno a keď som sa správne naladil, zvykli cezo mňa na tento svet prúdiť rôzne strašidelné historky, ktoré jednoducho len prechádzali mojou hlavou a hlasivkami von a ktorými som počas našich spoločných večerov obšťastňoval mojich o zaspávanie sa pokúšajúcich mladších súrodencov, ktorí z dotyčných rozprávaní dodnes majú traumy. Nepovedal by som, že som si tie príbehy vymýšľal. Na to bolo príliš hladké, akoby až automatické. Jednoducho som sa stával iba ústami akéhosi neznámeho zdroja, z ktorého tieto bizarne desivé príbehy prichádzali. V niektorých obdobiach to bolo silnejšie, v iných to akoby malo útom, avšak s presťahovaním sa do toho domu to nabralo nebývalú silu a intenzitu. Cítil som, ako ten dom na mňa pôsobil a môj brat, žijúci v ňom dovtedy už podstatne dlhšiu dobu, mal tiež svoje, nazvime to, paranormálne zážitky v ňom. Zároveň sme nachádzali aj určité stopy a postupne sme si vyskladávali mozaiku toho, čo sa v tom dome udialo pred nami. Chcel som, aby sa na to nezabudlo a tak som to začal zapisovať.
avšak cítil som, že to nestačí, že sú to len slová, pod ktorými si každý môže predstaviť niečo trochu iné, a uvedomil som si, že doplňujúci spôsob, ako môžem pôsobenie domu zachytiť, je film. Obzvlášť, keď bol dom určený na zbúranie, keďže na mieste, kde stál, mal jeho majiteľ iné rozvojové plány, som cítil chcenie dom zvečniť aj videom. A tak som sa cez on-offline platformu Squad prihlásil do kurzu filmovej scenáristiky a réžie, ktoré ma dlhodobo fascinovali a ku ktorým som mal ako samouk blízko aj predtým, a v rámci zadaní z kurzu som postupne rozpracúval námet, scenár, technický scenár, respektíve shotlist, a v rámci posledného a najväčšieho zadania spolu s bratom a kamarátmi natočil krátky film o tej mozaike, ktorú sme si o jednom z kritických období histórie domu vyskladali. V prvom rade sme si postupne uvedomili, že dom je len akousi špičkou špičky ľadovca. Akoby nadzemnou časťou huby, ktorej podstatne rozsiahlejšie a aj so vzdialenejšími lokalitami poprepájanejšie podhubie začína v podzemí domu. Nedostali sme sa síce hlboko ani ďaleko, ale vzhľadom na určité vlastnosti nám dostupnej časti sme podzemnému reálmu dali pracovný názov Kanália a entitám vyskytujúcim sa v nej a pôsobiacich aj v priestoroch bezprostredne nad ňou pracovné pomenovanie Veci z Kanálie. Nebudem to teraz ďalej rozvádzať. Ako sa hovorí, obrázok povie viac ako 1000 slov, a teda video viac ako 1000 obrázkov. Takže pre vovedenie do problematiky teraz premietneme náš 10-minútový film. Upozorňujem len, že film je do istej miery experimentálny, takže berte ho s rezervou, a kto sa na ten zážitok necíti, správna chvíľa odísť, alebo aj prísť, je teraz, a nie počas filmu. Open for business.
hazarta. Tattir mano mansizon hazan sobar. Samanda robza, dar his hiker dans de rodza, ganda. Shut it off. Ganda. Shut it off. Ganda. Yes, Faratos! You haven't escaped, you know. What are you doing? Stop it. I. I'm not angry. Just go back. You really shouldn't be here. It's not too late for you to turn back. For your own safety and the safety of others, please quit now, and cake will be served immediately. Yo, she-bitch. Let's go. You chose this path. Now I have a surprise for you. Deploying surprise in 5, 4, 3, 2, 1. I'm starting the clean. Okay. I am going to kill you now. Starting now. There's going to be a lot less conversation and a lot more killing. I'm not kidding now. Turn back, or I will kill you. I'm going to kill you. And all the cake is gone. Please be careful. I
I don't want to tell you your business, but if it were me, I'd leave that thing alone. I wouldn't bother with that thing. My guess is that touching it will just make your life even worse. Trust me, leave that thing alone. You're doing very well. This is your fault. It didn't have to be like this. You euthanized your faithful companion more quickly than any subject on record. Congratulations. Good job on that, by the way. Sarcasm seer self-test complete. Fantastic. You remained resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. I feel sorry for you, really, because you're not even in the right place. We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. I invited your best friend. Of course, he couldn't come because you murdered him. A party associate will arrive shortly to collect you for your party. When the partying is over, you will be missed. The talking is over. Goodbye. That's all, folks. Tak ste to videli. Aj ste sa zasmiali. Vzhľadom na závažnosť situácie by som povedal, že až nemiestne. Videli ste, čo tie veci dokážu. Meniť podobu či ovládať rôzne zariadenia. Väčšina z vás má so sebou mobil, ktorý môže byť nimi ovládnutý. Môžu pred odoslaním modifikovať, čo vy odošlete, alebo zdieľate druhým, alebo čo druhý odošlú či zdieľajú s vami. Môžu tým poštvať niekoho na vás, alebo vás na niekoho a vyvolať dôsledky, ktoré môžu mať nepríjemné dopady na vás, vašich blízkych aj neblízkych. Môžu sa vydávať za vás alebo za ľudí, ktorých poznáte. Môžu ovládnuť vaše auto alebo rôzne časti vašej domácnosti, čím inteligentnejšia, tým väčšie možnosti tie veci získavajú. Nechcem si ani predstavovať, čo sa môže stať, keď taká cudzia, neľudská inteligencia napríklad ovládne ohrev a zámky dverí vašej inteligentnej sauny, zatiaľ čo ste v nej, alebo samoupínací obojok vášho psa. Navyše sú veci, ktoré sme vo filme nemohli a ani v tejto prednáške nemôžeme prezradiť. Jednak, aby sme nevyvolávali paniku a tiež, aby sme neuškodili určitým ľuďom, ktorí s nami v našom pátraní a rekonštrukcii spolupracovali a ktorých súkromie musí ostať zachované. A teraz niečo k samotnej produkcii filmu. Scenár rekonštrukcie bol napísaný už v zime 2024 až 2025. Avšak vzhľadom na náročnejšie podmienky v mieste nakrúcania počas zimy sme sa k príprave nakrúcania dostali až na jar a prvý ostrý záber natočili začiatkom leta 2025. Vzhľadom na to, že sa dej odohráva po zotmení, sme počas krátkych letných nocí s neskorými západmi slnka nemali na ostré natáčanie veľa času a tak sme šli väčšinou rýchlosťou približne 2 ostré zábery za natáčací večer, ktoré sme robili spravidla na viac pokusov, z ktorých sme následne v postprodukcii vyberali tie najlepšie. Hrubá, viac menej ustálená verzia filmu bola hotová v polovici júla 2025 a záverečná finalizácia prebehla v januári 2026 pri príležitosti premiéry filmu v pražskom kine Svietozor, ktorú pre nás a ostatných absolventov kurzu filmovej scénáristiky a réžie zorganizoval jeho poskytovateľ Squad.
Chceme týmto vyjadriť vďaku Skvotu a lektorkám réžie a scénáristiky Zuzane Dubovej a Markéte Sáre Valnohovej za cennú podporu v tejto našej tvorbe. Jeden z najväčších prínosov nakrútenia filmu je, že sme sa presvedčili o tom, že to dokážeme. Nakrútiť film podľa toho nie zrovna najnenáročnejšieho scénára. Asi pol roka počas vývoja a preprodukcie som mal značné pochybnosti o tom, či som si na seba nevzal väčšie sústo, než som bol v mojej aktuálnej situácii schopný zvládnuť a či sa nepreťažím niečím, čo nebude stáť za to. Spätne to vidím tak, že záťaž bola primeraná, celý proces bol veľmi poučný a výsledok nám za to stál, hoci nešlo všetko úplne hladko a museli sme sa vysporiadať s množstvom problémov. Hneď prvý sa týkal obsadenia a z kapacitných dôvodov sme vymenili hlavnú a vedľajšiu úlohu medzi hercami, keďže sa ukázalo, že Tomáš dokáže dať do nakrúcania viac času, energie a trpezlivosti ako Boris, ktorému ostalo kaskadérstvo vedľajšej postavy a niektoré praktické efekty. Aby sme na nič nezabudli, na výrobu filmu sme aplikovali projektový manažment s projektovým plánom, ktorý sme priebežne aktualizovali, pridávali do neho nové úlohy, uzatvárali hotové a nastavovali závislosti medzi nimi. Projektový plán bol implementovaný cez Google Sheets so štruktúrou hlavného zoznamu úloh, ako vidíme na obrázku. Pre lepšiu organizáciu a zdieľanie informácií, aktuálneho stavu produkcie či rôznych inšpirácií sme založili Discord server so štruktúrou kanálov, ako vidíme na obrázku. Keďže sme nakrúcali v priestoroch, kde sa aj normálne bývalo, museli sme nájsť spôsob, ako docieliť, aby na seba jednotlivé zábery správne nadväzovali, boli navzájom konzistentné aj z pohľadu udržiavania kontinuity. Inými slovami, aby rôzne veci medzi zábermi navzájom nemenili svoju polohu či stav. Docielili sme to tak, že časť domu, v ktorej som býval ja, som udržiaval v určitom štandardnom a minimalistickom rozostavení a pred každým natáčacím večerom som všetko dostával do správneho východiskového stavu, nedovoľoval som, aby sa nám to medzi zábermi nedisciplinovanosťou rozsypávalo. Jednu miestnosť sme klasifikovali ako tzv. Úložňu a v jej vnútri sme nenatáčali, ale sme si v nej pri natáčacích stretnutiach odkladali všetko, čo sa nemalo objavovať v záberoch. Napriek tomu sa nám nepodarilo ustrážiť úplne všetko a niekoľko diskontinuít sa pri pozornom pozeraní filmu dá nájsť. Nie všetko sme dokázali zamaskovať v postprodukcii. Stalo sa to aj preto, že sme nemali dedikovanú pozíciu tzv. Script supervisora, čo je pri väčších produkciách osoba, ktorej úlohou je práve na toto dohliadať. Nás však bolo málo a tak sme každý kumulovali viacero rolí, respektíve pozícií, čo je vidieť aj v záverečných titulkoch filmu. Nie vo všetkých častiach domu sme si však mohli dovoliť tento luxus. Zafixovať na niekoľko týždňov počas ostrého natáčania stav rozostavenia všetkého v interiéri a tak v spodnej časti domu sme mali v podstate iba jednu noc na natočenie všetkých kľúčových záberov odohrávajúcich sa tam. Takže sme to tam jednorázovo upratali, natočili a opustili. Výzvou bol aj samotný scénár. Je ľahké niečo vymyslieť, ale realizácia bola v niektorých veciach náročnejšia, lebo scenár vyžadoval špeciálne efekty a od hercov určité zručnosti, ktoré bolo potrebné natrénovať, ako napríklad strieľanie z kuše či padanie na zem. Nie všetko sa natrénovať podarilo a o to viac špeciálnych praktických efektov bolo potrebných. Napríklad larválne štádium temnej postavy pôvodne v scenári nebolo. Od začiatku sa mala zhmotňovať hraná zamaskovaným človekom. To zhmotňovanie však nevyzeralo presvedčivo, preto sme vymýšľali rôzne varianty špeciálnych efektov aj s využitím zložitejšej sústavy rybárskych vlascov na udiciach, vyrobených Borisom, ktorú však bolo v rámci nášho malého štábu náročné skoordinovať. Až sme nakoniec skončili pri temnom hadovi, ktorý mal podstatne jednoduchšie nároky. Bol ťahaný za jediný rybársky vlasec. V scenári sme mali paru, búrku, blesky, hromy, u ktorých sme tiež rôzne špekulovali a všeličo skúšali, až kým sme neostali pri metódach, ktoré boli použité vo finálnej verzii filmu.
Viacero vecí bolo rôzne zaimprovizovaných, čím vznikli drobné odchýlky od či doplnenia do pôvodného scenára, ktoré ale výsledný produkt našťastie nezdegradovali, ale naopak obohatili. Ďalšia vec, ktorú som si pri natáčaní uvedomil, bolo, že mi nevyhovuje byť iba režisérom a nie zároveň aj tým, kto umiestňuje kameru a koncipuje ňou zábery. Kým sme to mali v štábe rozdelené medzi dvoch ľudí, z ktorých ja ako režisér som pripravoval fotoscenáre pre kameramana a kameramana, ktorý staval kameru, ovládal ju a predkladal mi výstupy, tak sme sa nevedeli odlepiť od zeme, posunúť sa od točenia testovacích záberov go stream, lebo mojej snahe mať všetky obrazy pod úplnou kontrolou to nevyhovovalo. Ale od momentu, kedy som si kameru vzal za svoju, lebo kameraman Dano mal v danom období iné priority a nebol dostupný, sme vďaka tejto skratke začali sypať tie spomínané v priemere 2 ostré zábery za večer. Raz darmo, čím viac ľudí na placi, tým náročnejšia koordinácia. Napriek tomu ale aj ten úvodný, viac než mesiac, stretávania sa v širšej zostave, v nazvime to preprodukcii, pred začiatkom ostrého natáčania, splnil svoj účel. Aj s výdatnou Danovou a tiež Sofíinou pomocou sme si parádne vyjasnili, čo chceme natočiť a ako to chceme zrealizovať, ktoré rekvizity, doplnky, techniku pre snímanie aj špeciálne efekty zhromaždiť, kadiaľ cesta vedie a kadiaľ nie. A pri ukazovaní rôznych verzií filmu rôznym ľuďom som si tiež uvedomil, že mi nevyhovuje, keď náš film niekto pozerá v mojej prítomnosti. Takže aj dnešná projekcia vám v mojej prítomnosti ma stála určité sebazaprenie. Prosím, vzhľadom na závažnosť situácie, na konci prednášky netlieskajte, aby sme potleskom nevyvolávali nemiestny optimizmus a falošný dojem, že riziko nie je zazaž také veľké, alebo že to máme vyhraté. Nemáme. Zďaleka nie. Máme dôvody si myslieť, že toto je len začiatok a najväčšie výzvy sú ešte len pred nami. A ak prekonávanie tých víziev chcete nejako podporiť, namiesto potlesku sa neváhajte pri nás zastaviť aj po tomto predstavení a môžeme sa porozprávať aj o možnej spolupráci. Prípadne pokiaľ ste sa dostali alebo sa dostanete k ďalším zisteniam o kanálii a entitách z nej vychádzajúcich, informujte nás. Či už prostredníctvom našej wiki na Fandome, ktorej ste vítanými prispievateľmi, alebo prostredníctvom nášho Discord servera, do ktorého môžu aktívnejší prispievateľia získať pozvánku. Ďakujeme, že ste prišli. Pokiaľ máte otázky, teraz je ten správny čas. Ak nie, môžeme sa rozísť a tváriť sa, že sa nič nedeje.